Tak moc děkuju, že jste přišel na ten dnešní živý workshop. Co vás zaujalo na Amazonu? Proč jste se na to vůbec dal? Zaujala ma možnost vlastně pracovat z domu, pracovat vlastně kdekoliv na světě a budovat si svůj biznis a vždycky posledných niekoľko rokov už rozmýšľam nad tým, že by som si chcel vlastne spraviť nejaký svoj biznis a bolo pre mňa dosť ťažké nájsť vlastne tú správnu nejakú cestu alebo ten správny vec, ktorú chcem vlastne robiť, ako si chcem vlastne spraviť to svoje podnikanie. A myslím si, že to je úplne mi to sadlo do toho nejakej mojej predstavy, akú som vždycky mal, aj keď som presne nevedel, čo presne chcem, ale úplne mi to sadlo do toho, čo som si tak nejako predstavoval, čo by som asi tak chcel robiť, koľko by som tomu chcel asi venovať času, ako by som chcel zarábať a to sa mi na tom páči, to ma zaujalo. Inak, co teďka děláte? Zaměstnání, nebo máte? Mám zaměstnání momentálne. Teraz sa snažím od toho trošku upustiť a venovať sa viac tomu Amazonu, takže tak. Jak dlouho už se tomu Amazonu věnuje, tak kde... Venujem sa tomu asi tak 2 mesiace vlastne, dozvedel som sa vlastne o tom Amazone, o tom vašom kurze Mega Business asi tak možno týždeň predtým, než bol posledný termín na vlastne prihlásenie sa, takže som sa rozhodol veľmi rýchlo, zaujalo ma to vlastne hneď skoro na prvé počutie, prvé prezretie nejakých videí, takže veľmi rýchlo som sa rozhodol a som rád, že som sa rozhodol. Co do všechno stihnúť za tie 2 mesiace? Kam jste se dostal? Myslím si, že to všechno záleží na tom, kolko tomu člověk venuje času a myslím si, že tak, jako jste už aj hovorili dneska, tak dá se určitě za ty 2 měsíce to stihnout úplně všechno. Já jsem to úplně všechno na ty 2 měsíce nestihol, jsem možno tak 3/4, možno ani necelý. Je to, záleží to na tom, kolko člověk tomu venuje času. Já jsem až tolko zase času nemal, aj keď jsem se tomu snažil venovat každý den aspoň nějaký čas. Sú tam veci, ktoré človeka pribrzdia, ktoré vlastne človek čaká a nemôže sa ďalej posúvať bez toho, aby určité kroky došli, takže tak nejak som sa asi dostal. Byl nejaký problém, ktorý vás zastavil, niečo, s čím sa si nevedel rady? Popravde, nejaké extrémne problémy som nemal, skôr sú tam nejaké také veci, ktoré sa človek musí sám rozhodnúť a sú to veci, ktoré vlastne už vy mi ako neporadíte, sú to skôr také individuálne veci, takže jedine také rozhodovanie, ktoré vy ste tam tiež v tých kurzoch hovorili, že sa človek musí rozhodovať sám, musí robiť manažerské rozhodnutia, takže to bolo jedine také, s čím som mohol mať taký menší problém, že som na tým viacej musel rozmýšľať, ale vlastne sa človek musí rozhodnúť sám, takže... Co do budúcna? Jakou máte vizi, kam sa chcete dostať díky Amazonu za rok, za dva? Tak určite by som chcel sa snažiť ten produkt proste dostať čo najvyššie, ako sa bude dať. Určite samozrejme dosť do nejakého štádia, ktoré budem pokladať za optimálne a potom samozrejme k tomu pridávať ďalšie produkty už na základe tých výberov, čo som si vyberal, tých 10 produktov na začiatku, tak už teraz viem, že tam mám minimálne ďalšie 2, ktoré dokážem pod tou istou značkou, ktorú som si vytvoril, pridať, takže to je moja vízia vlastne snažiť sa tam pridávať proste čoraz viac a viac produktov. Tak co vám daří, co to podaří? Díky moc. Děkuju.